počuť vaše ruky, pretože zdá sa v tomto ruškovom drepe, že Papagaj je naozaj veľmi malá mašinka, ale keď ju ujdete na točky, pochopíte, že to tak zdôrazňoval naozaj výnimočnosť a nádheru tejto mašinky. Chcem si ju trošku predstaviť. V minulom roku samozrejme Papagaj chýbal, pretože má za sebou kompletnú opravu, kompletnú rekonstrukciu, takže podobne ako aj Slovačka máme tu opäť možno ďalšiu novinku, ak to môžeme takto povedať, pretože v týchto dámach musíme stále hovoriť o novinkách, aj napriek tomu, že niekedy aj viac do 100 rokov. Lokomotíva 477013 je trojválcový trojčitý centrový párny rušeň na prehriatú paru určený pre rýchlu prímestskú dopravu. Vyrobený ho v roku 1957 číslo 312 a je jediný do 60 sa vydávali už dokonané ručné radovsky 7.7.0. Tento ručný typ sa uplatňoval v prevádzke až do 70 rokov 20. storočia. Na Slovensku boli prevádzkované predovšetkým vedľa Bratislava, mesto, Leopoldov, Zvolen, Ľudky. Dobranský Papagaj bol zrušený v roku 1977 zrušený kompletne 23. septembra a prevedený do budovaného skázeru železničných vozidiel Česká Třebová. Tento Papagaj dostal podľa charakteristického pestého farbenia trikolóry, ktorú znamená za sebe. Toto je pozdrav našeho Papagaja pre vás a samozrejme, tak ako som vás už niekoľkokrát vyzýval, tento potles ohodnotí krásu tejto mašinky. Nech sa páči. Takže odprávate vášny potleskom, aby ste sa trošku zahriali, aby sme sa trošku zahriali aj tie naše ruky, sláva Bohu, nie len slnečko, takže to počasie, aj keď je zubaté, ale nie je daždivé. Nám Papagaj, to by mašinka dosačený z 47.013 klubu železničných historických vozidiel Poprad odchádza do ruškového depa, kde vám bude samozrejme k dispozícii. Sme veľmi radi, že po ročnej obľúke a po kompletnej rekonstrukcii opäť dorazil na rušnú parádu do Košíc a že samozrejme aj kolegovia z klubu železničných historických vozidiel Poprad sú podobne zanietení ako kolegovia zo Zvolena, prípadne aj z Košíc a rôznych iných